Jaro, prestaň. Zavadiaš tu na celú cestu s tou kolobežkou. Daj mi pokoj, nerob. A jo, pravde ho nemôže, ja milujem to, ach. Tak ma obehni, ujdem ti. A cesta je na dve auta, nie pre teba iba. Uhnem. Odkopnem ťa hneď. Na Instagramovom účte Vybavenko Tour sme dosiahli. 20 000 followerov, čo je úplne že extrémne a moc to vážime a preto sme sa rozhodli, že vám chceme darovať na konci celej Vybavenke Tour túto Xiaomi žltočiernu kolobežku s brutálnymi gumami. 17-kami. 17-kami na jar, na leto, na jeseň, Stačí na sa zimu. vám zapojiť do súťaže na vybavenko.com/súťaž. Uj, a môžete toto, na toto Fláškovať. môžete ísť. Na Ale Vianoce už v poď, decembri, poď. daj! Hop! Hop! Musí to roztlačiť nejak ako Musím to babetu, ale roztlačiť. inak to je pecka. Teraz keď to roztlačím to... Čo nebo? Treba ísť do tej jamy, strtka. Na Vybavenko Tour sme prekonali hranicu. Lomeno. Uj. Merch. Ak toto nebude chcieť, za merch, do zavináč, by sme tam nemali už vrávať, do žltočierna kolobežka, extrémne. 20 000 followerov. Ha! Vyhral som. Pozrieme to ešte raz, keď nie.